Pripravljeno se oko drugog polčasu. Stavio zatijel 2-1. 13-24 na času. Žijeme, žoltočeni, žijeme! Visuvaj to! Teraz! Dobre, ne. Škoda! Napal! Dobre. A, tak hrajte súbojo! To si vy si myslíte, že vedieš a že ti tam nebude super, však sa zakry si tú lopku. Tak vám to zbyle čisto vypichnú. Skúsme sa opreť do súboja. Asi neroztrhni nás. Neroztrhni nás, Karol, neroztrhni nás. Pojď, lopka beha, lopka musí ísť, dávaj tú lopku, ho! Bez salu! Ono, ešte není konec, Stále, to je ešte není konec, stále! Až sám sa vybavil, našťastie. Dobrý pád, Bubo, dobrý pád! Posun, nachystaj! Mišo, nie sa, Mišo! Rozumo, Mišo! Počkaj si! Posun to! Dole. Pýtajme tie lopty, aby sa dalo hrať! Nie! Áno, kombinuj! A pýtaj ďalej! Áno! Daj si ju! A pýtaj ďalej! Pýtaj ho! Piar! Hľadajte! O, vidíš, že to ide! To je ono. Vysúvaj! Zoli, rýchlejšie, Zoli! Ušťač! To mi zastal sa nebe aj stále! Výborne, Richto! Výborne! Jano! Peti, dostupuj! Dohraj! Ježiš, ešte! Levi, sústreďme sa na to! Škoda. To mi pekná príravka! Výborné. Obaja,
Výborne, Bubo. Nemôžeme všetko sami robiť. Bubo, výborne, to by výborne. Kano, len sa odomkni, nech môžeme hrať. Tony, len vytúvaj. Stoj, Mišo, stoj, stoj! Mišo, skvelá! René, výborný impuls! Luky, spôsob, spôr nižšie, tam do priestoru, aby si mal potom priestor na prácu s loptou, vyťahni si ho, tak, ešte s tebou. Nikde sa nestojte! Poď, hľadaj ten hráč, koľ minút! Peti, poď, Mark, poď preč, Mark! Ešte sem! Poď, tu zvolí! Však nevidí! Poď, poď! Ale nie byť šestá. Každý hráča! Hej, ale aktivita, aktivita! Poď, Mišie! Poď, poď, poď! Poď, poď, poď! Ale hej! Keď už tak slavol tam! Tak to vrát, no, však on celý čas bežal. Pápo, musíš padnúť, no bohužiaľ, no. Ale dobrá práca. Hej! Poď, Pejko, poď, poď, futbal, poď. Poď, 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 poď. Samo, nenakopáme, odomkni sa s Bubom. Bubom sa odomkni, a raj. Môžem. Na vás, môžem. Čakaj na spúšťač. Počkaj tak, Mišo, Mišo, počkaj, Mišo. Poď. Raz, dva. Vyššie, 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 poď! Teraz, Mišo, teraz! Ale Mišo nemôže! Výborne to Mino! Dobre, Miško. To mi všetko dobre, až na túto žak. Ovo! Stredi, hostia.
Čini krvi. On je otvijel od peti. Mara, družku. Kubo, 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 komunikujte dva jata. Ľahké, ano, ľahké. Náš plán. Medzi nimi, ano. Mišo, teraz to zavri, Mišo, Mišo, obrankára. Obrankára, vytlač to, vytlač to, vytlač to celé. To mi zastav. Poď. Uponáhľané, Mišo. Bobo, Bobo, neponáhľaj to. No, Gary, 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 ukludnime, daj im čas. Bobo, kam to ponáhľame, však kľúč. Rozprávaj. Máš priestor, máš priestor, poď. Hej, Gábor, Zora, poď. Áno, Šivo, hop! Poď. Ale Mar, Mar! Mar! Dobre, pojď. Hop tu pod kontrolu hneď, nika! Áno! Uuuu! Geri! Dobre, príde! Nižšie, Karol, Tomino! Nenechajte sa vyťahnuť! Karol, nebuď sliepka, poď dole! Kubo, pred si Kubo! Ale pohyb musí byť pohyb! Pýtaj ďalej, Feti, pýtajme! Dobrá! Doražaj! Výklejšie Kubo, ľavá noha hneď. Výborné! Boj! Tam pádi presvedčivejšie a musí byť tiež jedenáska. Dobre, dobre, škoda. Počkaj, tam ponáva. Vrede! Aj! Nie! Čakajte si, počkaj si, nevyťahuj sa! Poď. Ide, Luky! Čisto, Samo, čisto! Dobrá práca, Samo! Hej! Dobrá, aspoň čisto. Nech sa
Poďa už útočnej pozície, poďme žltočierny, žijem! Otoč dobrý! Daj nám čas sa postaviť, Jano! Poď, Mišo, Mišo, poď! Gábor, vyššie, Gábor! Gábor! Posúďte to! Bobo, hej! Kubo, posúvajte sa! Nevymýšľaj, Janko, nevymýšľaj! Tomino, stoj! Poď, poď, presúď zase, presúď! Babo, Bubo! Ešte, že? Poď, pod lopku, pod lopku, Zoli! Nesledu! Len lopka! Čapuj! Ešte. Ešte! Výborne, Tomi. Ešte! Dobre, poď, nevieš, či je vonku. Hej! Dobre, už kľud, postavená lopta, poď! Sústreď sa ďal náru. Podomky sa. Vysúvaj to mi! Poď Marc, je, posúvajme, je! Dobre, Lota! Škoda! Doplňaj! Poď, keď je lopta tu, sa tiež sem posúvaj. Skorej, nestoj tam na druhej strane. Tu je ťažisko, sem pôjde lopta. Poď a vypýtaj. Tak počere, keď inak nejde. Pomôž! Poď. Dobre, Kubo, dobre! Dobre. 19 minúta bude do toho času. Sa zostáva 2-1 zatiaľ. Peti, pýtame, Peti, nestojme! Šimo, poď, kúrim do kombinácie, Šimo, poď! Offside! Už to už nezamáva teraz. To neviem, či bol offside. Dobre, Jano. Súdi, predtým bol offside! 30 sekúnd dozadu! Čo sa lepili na seba? Von Flakus!
Von Slaku! Teraz! Mišo, nie! Posule, postav si, počkaj si! Teraz poď Gábor, poď! Šimo, poď! Poď! Zatni sa, Mar, to je on! Hop! Vrata. Končíme záver.